Vďačnosť. Počuješ ma? My osvojení sme sa naučili hľadať tvoju prítomnosť v maličkostiach. V pohľade, ktorý nás neodsudzuje. V dotyku, ktorý nežiada žiadne vysvetlenie. A v slove, ktoré nekladie otázky, na ktoré ešte nemáme odpovede. Ty si tam, kde sme sa báli byť sami. Kde sme sa báli plakať, smiať sa, alebo kde náš hlas nebol vypočutý. Učíš nás, že vďačnosť nie je len za tých, ktorí prišli, ale aj za tých, čo v našom živote neboli. Odišli. Za život, ktorý formoval naše korene, aj keď ich už možno nikdy neobjavíme. Za každú skúsenosť, ktorá nás priviedla sem, kde môžeme byť konečne celí. Vďačnosť, ty si ospojený. Spájaš naše príbehy, naše straty aj nálezy a zanechávaš stopy. Učíš nás, že prijatie nie je len prítomnosť niekoho iného, ale aj objatie vlastného príbehu. A práve tam, kde dokážeme prijať seba, tam sa ty ukazuješ najjasnejšie. Vďačnosť, ty si cesta k sebe samému od úplného začiatku. K našej vlastnej láske a k životu, ktorý nám patrí. Nie preto, že sme donútení, ale pre rozhodnutie, ktoré objavíme vo svojom srdci.